Ahojte, takže model, ktorý vám chcem predstaviť dnes, je model Raptor od spoločnosti Swiss Eye. Ide o taktické okuliare vyrobené, RAM je plast a nylon, sklo je z polikarbonátu. Sú veľmi odolné, spĺňajú niekoľko technických noriem, takých tých dôležitých, ako je STANAG 2920 alebo ANSI Z87+ a podobne. To znamená, že odolávajú fragmentom letiacim rýchlosti 190 m za sekundu, odolávajú vysokým teplotám, myslím, že až 420 stupňov, respektíve to sklo vydrží náraz častice, ktorá má takúto teplotu, napríklad roztavené železo a podobne, nejaký hliník alebo niečo podobné, myslím, že tým výrobcom myslel. Takže ochrana očí je to 100%. Povedal by som, že vďaka tomu dizajnu ten rám je trošičku masívnejší, samozrejme vyrába sa v troch farebných prevedeniach, v olivovej, v tomto tan prevedení a v čiernej. Samozrejme vo videu ešte uvidíte všetky tri verzie. Nastaviteľné stranice, jednak tieto konce sú dĺžkovo nastaviteľné, myslím, že je to 5 či 6 rôznych dĺžok a aj ten sklon je nastaviteľný. Dosť dlho som premýšľal nad tým, na čo je to dobré. Na druhej strane myslím si, že každému typu tváre sa môžu lepšie sedieť v rôznom tom sklone, takže asi na to. Osobne som prišiel k poznatku, že ak ich mám nasadené takto rovno, okuliare sú fajn, sú mi niekde do tretiny čela, na druhej strane tu sú mi trošičku z dolnej strany trošičku vysoko a keď si tie nožičky vyhnem o jednu polohu do hora, tak tie okuliare trošičku na tom nose klesnú, ten rám je stále pritlačený na čelo, či teda to by mi nejaká gulička vletieť nemala. Na druhej strane sú o dosť nižšie v tej dolnej časti, takže sa cítim bezpečnejšie, povedal by som, že viac by som inersov využíval práve v tomto sklone. Ale to je taký subjektívny názor. Čo je podstatné, okuliare poskytuje ochranu proti UV žiareniu, a to UVA, UVB aj UVC žiareniu, 100%. Ten rám je celkom príjemný na dotyk, ten nylon je taký, nylon coating je taký príjemný, hebký, je to také celkom fajn, povedal by som, že mohli by to dávať na viacero okuliarov, respektíve na všetky typy. Je to také celkom príjemné. Okuliare majú výmenné zorníky, ako uvidíte, ukážem vám aj výmenu zorníka v tomto videu. Čo je podstatné ešte pri týchto okuliároch teda dodať, myslím si, že sú vhodné na airsoft, na taktické nosenie, na bežné používanie, napríklad na to nosenie ako také, samozrejme, kto si nepotrpí na tie módne práve výstrelky, alebo ako to nazvať, tak myslím si, že sú vhodné aj tieto okuliare Raptor, pretože oni poskytujú celkom dobrý rozsah, celkom pekne vidíte tým, že absentuje nejaký rám na bokoch, tak vám vlastne nič nebráni v tom rozhľade. Na druhej strane veľmi dobré ochránia aj pred tým slnečným žiarením, takže skutočne je to 100% ochrana pre oči. To, že vyzeráte trošičku militantne, respektíve možno niekomu to pripomína pracovné okuliare, to je druhá stránka veci, samozrejme treba zvážiť, na čo tie okuliare chcete. Takže asi tak, prejdem ukážke toho, čo nájdete v balení a ako vymeniť zorníky. Tak, ako som sľúbil, ukážeme si aj obsah balenia výmenu tých zorníkov. Čo nájdete v balení, konkrétne to vám ukážem na tejto krabičke. Myslím, že sú tu okuliare s olivovým rámom. Myslím, že áno. Dva návody. Ten prvý opisuje takéto technické normy, respektíve tú odolnosť okuliarov a takéto všeobecné užívateľské informácie. V rôznych jazykoch myslím, že nám najbližší v tomto návode je asi anglický, tým hovorí väčšina z nás, nemecký a podobne. Ten druhý rozsiahlejší, ten tu rozoberá aj výsledky rôznych testov, hlavne tie kategórie tých testov a ako testy vyzerajú, takže ak niekoho zaujímajú práve takéto trošičku technickejšie záležitosti, tak tento rozsiahlejší je vhodný aj pre vás. Čo výhodou je po česky, takže myslím, že sa dočítate, myslím, že česky rozumie skoro každý z nás. Okuliare prichádzajú zabalené v jednoduchom takomto priehľadnom sáčku. Nie je to nič zložité. V balení nachádzame dva zorníky, oranžový a čiri, každý je zabalený extra, aby sa teda nepoškriabali alebo nedošlo k nejakému ich poškodeniu. Samotný rám s nasadenými čiernymi sklami, tento konkrétne je olivový a mikrovláknový obal, ktorý sa dá použiť aj ako handrička. Výrobca udáva, že jednoducho to otočíte a tou vnútornou stranou to utriete pri nejakom znečistení. Na druhej strane pri nejakom hrubšom znečistení, ak by vám okuliare nebože padli niekam do blata alebo niečo podobné, myslím, že znesú aj nejakú vlažnú vodu, opláchnuť ich, jednoducho ich umyť.
Neumývajte ich nejakým saponátom alebo niečím takým. Tie prostriedky na riad sú veľmi agresívne, takže skutočne radšej čistou vodou, trošičku dlhšie, bez nejakého ťahania po tom skle, aby ste teda nedošli k nejakým škrabancom. Skôr ich len jednoducho opláchnuť, než používať niečo agresívne alebo nejaké špongie, ktoré by mohli dosť vlastne s tými čiastočkami práve a poškrabať ten vzorník, to by ste si veľmi nepomohli. Následne je teda vhodné po tom očistení použiť tie tekuté sprejové prípravky, ktoré zabezpečujú vlastne to protizahmlievací efekt v tých niekoľkých vrstvách, ako sa to odporúča pri väčšine z týchto výrobkov. Myslím si, že tá údržba tých okuliarov nie je nejako zložitá, chápe to skoro každý. Myslím, že aj tí, ktorí už hrajú airsoft dlhšie alebo chodia strieľať, poznajú práve tie problémy s okuliarmi. To zamlžovanie je takým najčastejším, hlavne v letných mesiacoch a podobne, takže určite je treba si nejako pomôcť aj tou chémiou, ak sa teda dá. Ako sa vymieňa vzorník? To je jednoduché, nie je to nič také komplikované. Je pravda, že som nad tým pol hodinky hútal, kým som na to prišiel. A na druhej strane netreba na to žiadne násilie, respektíve žiadnu hrubú silu, vôbec nejde o silu v tomto prípade. Ten model je tak jednoduchý, respektíve ten rám je tak jednoduchý, že už logicky vám to potom vyplynie, že ako to máte použiť, respektíve ako to máte vybrať. Prvé, čo potrebujete odstrániť, je táto časť na nose, jednoducho ju stlačíte a vytiahnete. Má tu také dve západky, ktoré môžete vidieť tu a tu, a práve tie vám vojdu do tejto gumenej časti. Tá predná časť je plast, na tom je guma, ktorá sa vlastne opiera o nos. A ako vidíte, tu sú dve drážky, do prvej zapadá sklo, do druhej sa vkladá dioptrická vložka. To mimochodom je veľmi dobrý doplnkom, aj keď nie je súčasťou balenia. Dioptrická vložka sa dá zohnať, nie je to taký problém. Na druhej strane máme v týme aj my človeka, ktorý používa šošovky a veľmi mu nevyhovujú, srbia z toho oči, respektíve pália ho trošičku oči a podobne, a s tými bez nich absolútne nič nevidí, takže tá dioptrická vložka je takou alternatívou, ako respektíve zabezpečiť to dobré videnie aj tú ostrosť, hlavne u ľudí, ktorí majú trošičku horší ten zrak. A ako vymeniť ten vzorník samotný? Darmo by ste hľadali, respektíve skúšali nejakú možnosť, ako na modeli Apache, trošičku si to prihnete a vytiahnete. Tu skutočne ten vzorník vďaka práve týmto krajom, týmto výrazným krajným položkám je dosť hlboko zapustený, takže by ste skôr došli k nejakej deformácii rámu alebo poškodeniu toho vzorníka. Na druhej strane, ako to jednoducho vybrať? Chyťte si okuliare normálne za vzorník, potiahnite ten rám tu v strede. Je tu taká malá dierka, tu je hore takáto dieročka, tam zapadá plastová časť, ktorá je súčasťou toho rámu, a jednoducho to dostanete rám odtiaľto, vyťahnete jednu, vyťahnete druhú stranu. Nič ťažké, nič zložité, oranžové sklo je von a spravím si z čierneho rámu čisto čierne okuliare. Ako vidíte, ten rám je celkom masívny aj sám o sebe, on je dosť flexibilný, vy ho dokážete pohýbať spomaly každým smerom, nič sa mu nestane, pretože je to guma s plastom a nylon, takže nič také hrozné, nič krehké, pomerne dosť flexibilné, čo je teda dobrá vlastnosť. Spätný postup je jednoduchý, založte si jednu stranu, založte si druhú stranu, na stred myslíte až úplne na koniec, je to presne opačne, čiže ako vidíte, už mi zostáva len zatlačiť ten stred, zacvakne to jemne a je to tam, kde to má byť. Varovanie, nezabúdajte na tú nosovú časť, to nosenie by nebolo vôbec príjemné bez nej. Hlavne sa teda pokúste ju nejako nestratiť pri rýchlych výmenách a podobne, alebo niekde, aby ste to teda nestratili. Niekde to už teda fakt nenájdete, mohlo by to byť dosť nepríjemné, kým by ste si pozaňali nový diel. Takže takto jednoducho som si vyrobil čisto čierne okuliare. Ten dizajn je veľmi pekný, hlavnou výhodou modelu Raptor, hlavne teda pri airsofte, je okrem tej odolnosti aj to, že má takéto tie vyklenuté boky. Neviem, možno ste to už videli, alebo ste to dokonca aj zažili. Osobne som to videl niekoľkokrát, kedy gulička vošla priame z takého uhla, z takého uhlu z toho boku. Človek skončil na pohotovosti s veľmi nepekným zranením v oblasti očí, čo teda určite vidieť nechceme. Takže práve preto sú vhodné buď Raptor alebo okuliare Lancer na ten airsoft, ktoré sú trošku širšie, oni zakrývajú väčšiu časť tváre a poskytujú teda ešte väčšiu ochranu. Takže asi toľko. Model Raptor od spoločnosti Swiss Eye. Ja vám ďakujem za pozornosť a teším sa na vás pri ďalšej recenzii. Ďakujem.